Dobre, sme tu s majstrom republiky roku 2013 a 2012, Jánom Džanajom. Tak povedz nám niečo o sebe. Som študent, chodím na strednú odbornú školu do Považskej Bystrice. S boxom som začal keď som prišiel na prvý rok na strednú školu. Spolužiak boxoval a chcel som sa ho opýtať, či by som mohol začať aj boxovať. Tak som začal chodiť na tréningy, tréner si ma všimol, začal som chodiť na prvé zápasy, začalo sa mi dariť. Bol som na majstrovstvách Slovenskej republiky juniorov, tam som sa dostal až do finále, ale nakoľko som nebol taký skúsený, tak som vo finále prehral. Ale o rok neskôr, už v mužoch, teda o 2 roky neskôr, tak, som išiel na majstrovstvá Slovenska mužov, tu v Dubnici, a podarilo sa mi dostať až do finále a nakoniec som aj v finále vyhral. Výborne. Dneska ešte zápas, ako hodnotíš? Hodnotím na to, ako som mal krátku prípravu a na to, akého som mal supera, tak perfektne. Pár momentov bolo zlých, druhé kolo bolo trošku horšie, ale... V druhom kole si ho položil na zem, to bol aký pocit? Parádny, keď vidíte supera na podlahe, je to nepísateľný pocit. Tie dve sporné počítania boli kvôli čomu vlastne? Tak prvé počítanie berem, to som ako bol po 3 úderoch, po 3 hákoch, po výmene som bol chytený, to berem od rozhodcu, ale druhé počítanie, to som nebol absolútne, sa šmýchol na zemi a rozhodca ma počítal, to som nepochopil. A potom následne ja som supera posadil na zem a nepočítali ho nič. Takže je to aj kvôli tomu, lebo sú to českí rozhodcovia a je to ich liga. Tak oni si viac na tej lige dajú záležať. A výsledok zápasu teda hodnotíš ako? Pre mňa trpká prehra, lebo som veril vo víťazstvo a chcel som vyhrať, išiel som za svojím víťazstvom a veril som, že mám ten zápas vyhratý, ale výsledok bol napokon opač. Bol to 6. zápas, ale publikum sa bavilo asi najviac. Tam boli najväčšie ohlasy, tak to ma celkom prekvapilo. A čo hovoríš na superov, akí ti viacej vyhovujú? Nižší, nabratý, pretože som dištancový boxer a sedí mi to, keď boxem na ďalku, držím si na prednej ruke a následne z toho bijem zadnú, to mi vyhovuje. Pri vysokých superi mi nevyhovujú a vyššie odo mňa taktiež. Musím ja sa tlačiť do nich a nie oni do mňa, ako to bolo dneska. Keď som vyšší, tak superi chodia za mňou a ja ich následne si držím dištanc a to mi vyhovuje. Váhovo to zvládaš ako? Aj nejako chudneš do zápasu, alebo vlastne zatiaľ sa vmestíš úplne v poriadku? Teraz som zhazoval, nakoľko som mal asi 2 týždne pred zápasom som mal 87 kg a váhu sa mi podarilo schudnúť do bodky. Mal som pár dní, čo som dosť hľadoval, ale dalo sa to zvládnuť. Neovplyvnilo to zápas. Čo si jedol vtedy? Málo som jedol a jedol som väčšinou ovocie, zeleninu a také. Vôbec nejaké tukové jedlá, nič. A keď si sa zmestil do váhy, potom si ako naberal energiu? Normálne, klasicky som jedol, som sa prežieral všetko. Po vážení som sa prejedol, lebo mám dlho do zápasu a to stihne stráviť a som A čo si napríklad dal? som vzal vývar, obed, sladkosti a tak. Bežne, ale vo veľkom množstve. Do budúcnosti plánuješ čo? Nejako zmaturujem, chcem ísť na operáciu kolena, lebo ešte nemám poriadku a chcem sa na 100% venovať iba boxu. Zranenie prišlo kedy? Pred asi rokom som hral aj futbal a ma kopli do kolena, sa mi potrhal predný krížnevec na nohe, bol som na jednej operácii, ale mal som ešte na druhú operáciu, ale chcel som v boxe ďalej pokračovať, nechcel som dávať dlhú pauzu, tak som to odložil, tú operáciu a idem až teraz za 2 mesiace, za 3. No dobre teda. Tak my ti teda prajeme veľa dobrého do budúcnosti a určite sa ešte stretneme niekoľkokrát a natočíme viacej rozhovorov. Hádame na majstrovstvách Slovenska. Ďakujem.